Zgadnem. Zaskakuj. Azulka! Chcesz pewnie to? Obita się to co zabić. Czekaj, bo się tam nie była. Idziecie do Mirabilandie? Ja nejdem. Ty nejdziesz? To prečo? No tak rýchlo dojdete. Ja, ale Nika povedal ti... Ja nejdem asi. Ani Mišo nejde. Dobre ste tu čajčili, smrti. Ne? No. Čo, prečo Nikto nejde? Poďte! Tibo ide, chalani idú, aj Naďa ide. Ideš? Tak vy si nejdete a ty ideš? No tak sama nepôjdem. Tak choď iba vidieť, kto vyzvinúš. Určite ne v tom teple, ty kokos, ešte tam odpadnem na tých kolotočoch. No oni nechcú teraz ísť, tak ja neviem, či aj sa Mirabilandia bude. No rýchlo, do minúty. Idete alebo ne? Tak sa dáme? Tak povedz, že ste 4 síce rozmysleli, že nejdete, aj toto sa Janka, ja som zvedala, či vôbec Môže byť to ja, keď môžem. No, aj s Nadikem. Tak ale nepôjdem tam, keď to nevlastí, tak ale najbože. Počúvajte, na nástinke videli ste, že Aquafan je 22 €, tak ešte 2 € mi musíte doplatiť. No. Tie basy nám môžete dať? Na čo? Na tie bicykle potrebujem. Ja, on má ich ona. Na recepcii sú. Povedzte, že dresuška červenkova nech vybere. Počkaj, kde mi to dal 2 €? Kakák, Aniho? Dobre. No rýchlo mi dávajte 2 €, ešte vy to nevyplatíte.